Čo by ste povedali, milí svadobčani, ak by sme teraz urobili takú vec, že tu okolo našich čoskoro novomanželov by sme dali také veľké srdcia z papiera? Či by to tento symbol srdca vyjadroval to, čo nám evokuje pohľad na krásnu nevestu, elegantného ženícha? Srdce ako symbol lásky, ktoré by ich úplne zakrýva. Vy by ste vedeli, že za tým srdcom sú dvaja mladí ľudia, ktorí sa majú veľmi radi. Open your eyes to golden light. There's a world of wonder painted in the sky. What a beautiful sight. It's all waiting for you. It's all waiting for you. It's just the beginning. It's just the beginning. Ještě netušila, že by v Praze své štěstí potkala. Jednou do Magica vyrazila a tam na Honzíka narazila. Statný kajakář řekl: ahoj kočko. A hodil po ní hnědé očko. Láska vznikla na parketu, hned splnili si první metu. It's just the beginning.